teraz spíš, nejak doma. Lebo je imperátor do Ja piče. si myslel aj ty, že spíš do piče, a ty... No ja väčšinou spíš. Tíšky. Ja som zaspal na hezdi, ale vieš. S knižkou v ruky. No, ja sa zobudím a ty vedľa mňa. Tak. A ty tak spal a normálne na tebe takto kaže. To sa krajno som uvidí. No ale vlastne kako vyzerá, keď je fakt tebe. Ja som nevedel, že tam spal? Ty vyzerá jak paritizmu, ale že tam spali. Počúvaj, ja som hral Čimovi. Máme veľkú izbu a my tu spíme traja a oni v tej malej spia 4 ako kokoti. Dívaj, ja som tam bol. No ale však Drosky tu mal dole v tej kožušinke za... Tak ale ja som nespal. Jak? Kožušinke, bez kožušinke, na 5 hodiny ráno. Ráno na obed. Od 9 alebo sa tu... Kto bol prvý hore? Ja? Ako vieš? Počujovi povedal, Tak ale si ako prvý spať, ty kokos. Oni prijaté mŕtvi. Tak ja poviem aj dneska ako prvý spať. Za chvíľu, neviem. Bývaj ti Marťana a idem do piva. začal? Brčkavia oči. Moja pozor, ty kokos, je to zrúti. Bývaj sa, aby sme normálne to zabili. Áľo, nie si s tým vínom, ty kokos. Počkaj, postav sa. Kde je imperátor?